Dobrý večer, ráno alebo deň, podľa toho, kedy sledujete naše video z Hody Team štúdia. Je to úplne nová myšlienka, ktorá vznikla v našich hlavách. Víta vás Adam Bauer a Matej Janeba. Chceli by sme vám najprv predstaviť, čo to vlastne táto myšlienka Hody Team štúdia je. Touto cestou by sme vás chceli informovať o akciách, ktoré sa konali alebo ktoré sa budú konať. Takže poslednou takouto akciou, ktorá sa konala, bolo otvorenie roka tu v Hodoch. Myslím si, že každý z nás, ktorý bol tu v Hodoch, si ešte živo pamätá túto akciu a vie, aké to bolo super. Chceli by sme sa ešte raz poďakovať všetkým, ktorí prišli, ktorí napiekli úžasné koláče. Ďakujeme teda všetkým mamkám, babičkám, ale aj mladším a dokonca aj chlapom. Niektoré koláče od chlapov boli veľmi, veľmi dobré. A teraz si môžete pozrieť fotky, ktoré sa vám práve premietajú na vašich obrazovkách. Takže určite ste z týchto fotiek cítili skvelú atmosféru, ktorá tu bola. Ďalej by sme vám chceli povedať o našej najbližšej akcii, ktorá bude 9. teraz októbra, čiže v piatok. Áno, 9. Je to animovaná adorácia tu v Hodoch. Bude po omši v piatok. Ďalšou akciou, ktorá vás čaká, bude detský výlet 17. októbra v sobotu, kedy pôjdeme na výlet do Cerovej. Tešíme sa na vás a tento výlet je určený tak predovšetkým pre školákov a cena je 7 €. Prihlásiť sa môžete u Paťky Kubíkovej, po omši v nedeľu a asi aj hocikedy inokedy má prihlášky stále so sebou. Takisto sa dá prihlásiť aj takisto si môžete prihlášku vytlačiť aj na internete. Témou tohto výletu bude Veľká patracia akcia. Ak sa chceš zúčastniť tohto výletu, prihlás sa do 11. októbra u Paťky Kubíkovej. Takže tešíme sa aj na teba, že prídeš na túto skvelú akciu. Takže ďakujeme vám za pozornosť a prihlásime sa k vám znova z YouTube alebo z Facebooku podľa toho, kde nás sledujete, o nejakú pravidelnú dobu, pravdepodobne po výlete detskom. A ďakujeme za to, že ste boli ochotní počúvať nás, pozerať sa na nás 5 minút zo svojho života aj takto u vás doma, v práci alebo kdekoľvek ste. Dovidenia. Dobrú noc. Deň alebo ráno.